To znamená, že spievanie je aj o technike? No tak hlavne o technike. Samozrejme, že sú ľudia, ktorí to dostanú do vienka, takže už dneska deti máme tak talentované, že už ako si automaticky to vedia. Ale sú potom ľudia, z ktorých sa môžu stať vynikajúci speváci, keď chodia na hodiny spevu a vedia sa veľmi dobre zdokonaliť, keď posadia ten hlas tam, kde treba, buď do masky, alebo proste podľa toho, aký spev. Čo to znamená do masky? Do masky, to je vlastne v týchto rezonančných dutinách predných, to má zvýšený. Každý je to spolo. Áno, a už tu vidíme, že... Čakal som niečo takéto, ale trošku neskôr. Týmto spôsobom by sme nemohli spievať popový spev, že? Takže... Prečo? Toto bolo veľmi zle. Ja by som mohol spievať. Dobre, čudnú masku. To by vám odišli tie hlasivky za chvíľočku. Budem vám opovovať, lebo poznám pár pravoslavných popov a oni tak spievajú niektorí. Takže popový spev je v pohode takto. Vy sa, chalani, rozcvičujete, jasné, keď idete na podium spievať? No to, že neskorší cvik. Najprv by sme ho posadili dopredu, ten hlas. Ja robím toto. To je odtok vo vaní, keď vytiahnete aj toto naozaj robíš. Alebo dvere v márnici. To je takzvané oktavovanie. Áno, poznáme nejaké brumendo. A toto je také mini? Ak cítite, že vám brnia pery, áno. Ide mi to, ide, dobre. Výborne. Som tam. Tak berem vás, Žiaka. Milí televízni diváci, práve ste svedkami toho, ako sa štyria naši pomerne veľmi kvalitní hudobníci a speváci pripravujú na svoje vystúpenie. To je dobré, že to vidíte, až keď prichádzajú na pódium. To sa ľahko robí s takýmito ľuďmi. Jasné, ale so mnou to urobte. No, potom by sme troška urobili zo pár tónov. Toto vzdávam. To je veľa? Ja už som mal no, dve. Dobre, poďme také... Také základné. Viete, ako je po gruzínsky otec? Poďme. Mama. Úplne vážne, po gruzínsky otec je mama. A len mama je ako? Papa. Papa, mama. Takže o mame sme spievali, áno? Somewhere over the rainbow. Hej, to... Marian povie, to bola oktava však. Bola oktava. Áno, čiže na to mám aj také pesničky rôzne. Napríklad taká pesnička, že Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I had once in a lullaby. To je také dlhšie. Vás musia susedia milovať. Áno, to ma milujú. To máte lebo majú pravdu. Zadarmo koncerty, zadarmo školu, zadarmo výučbu, úplne všetko. Mám a každú hodinu iný interpret. V plus žiak. Výborne. Jak ste to odhadli? Presne. Skupina V plus. V Stropkove na Jarmoku raz zažil jeden spevák zo západného Slovenska. Spieval. Ľudia v kúse ho vytlieskavali, že ešte jednu. A už taký úplne chrapčák, takú mal tú žilu navretú a vraví, dokedy ľudia? A ľudia kričia, kým sa nenaučíš? Neviem, či ste počuli, čím by bol Ed Sheeran, keby nebol spevák. Jasné, panic. Prečo tak? Monika Stanislavová, náš tretí veľmi sympatický. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne.